Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes si ukážeme toto také jednoduché a zároveň trošku zaujímavé oživené líčenie to farbou. Použila som paletku Gorgeous od značky OPV, pretože je to jedna z vašich najobľúbenejších paletiek. Takže som sa rozhodla, že vám prinesem líčenie práve s ňou, pretože viem, že veľa z vás ju má doma a možno zhaniete nejakú inšpiráciu, tak tu je jedna inšpirácia na líčenie. Ako môžete vidieť, je na mne niečo trošku iné a to je to, že som dnes nepoužila riasy, čo je u mňa pomerne neobvyklé, keďže ja mám riasy, teda pomerne nevýrazné a vo všetkých líčeniach potom vyzerám, že riasy nemám a tie líčenia vyzerajú ako monokle. Určite nám dajte vedieť dolu do komentárov, či by ste chceli viac takýchto líčení bez rias, či sa vám tie líčenia bez rias páčia, alebo mám radšej naďalej používať riasy. Taktiež by som vám rada pripomenula, že pokiaľ nás ešte neodoberáte, tak nás začnite odoberať. Ikonku na odber videa nájdete dolu pod videom alebo v tomto rohu, ak sa nemýlim. Zapnite si notifikácie, dávame dve videá každý týždeň, tak aby ste ani jedno nezmeškali. No a to už by bolo dosť môjho kecania a poďme sa rovno vrhnúť na líčenie. Ako prvý si beriem stredne hnedý tieň, ktorý bude môj prechodový. Pomocou blending šteca ho nanesiem do ohybu oka a nad neho. Rozpracovávam ho malými kruživými pohybmi, aby boli jeho hrany čo najviac stratené. Jeho intenzitu budujem pomaly, to mi taktiež pomôže pri vytváraní dokonalého prechodu medzi tieňom a pokožkou. Na menší blending štetec si beriem tmavší hnedý tieň a zapracovávam ho do ohybu oka. Najprv ho na viečko vklepávam pre vybudovanie intenzity a potom ho kruživými pohybmi strácam. Na strácení tieňov si dajte záležať. Ja som sa ešte raz vrátila s čistým štecom a prešla som ním hrany tieňov. Aby viečko nezostalo prázdne, nanesiem naň biely tieň. Jeho hrany potom stratím čistým blendovacím štecom. Prichádza čas na linku. Ja som dnes zvolila gelovú linku od Sigmy. Pokiaľ by ste chceli video, kde si ukážeme ako na linku, určite nám dajte vedieť dole v komentároch a my ho pre vás radi natočíme. Narad prichádza modrá ceruzka. Tu nanášam do vnútorného oka. Rovnako ju nanesiem aj pod oko na spodnú linku, kde bude slúžiť ako podklad pre modrý tieň. Aby ceruzka nepôsobila tvrdo, jej hrany jemne rozmažem štečekom. Beriem si modrý tieň z paletky a vklepávam ho na ceruzku. Po vklepávaní používam ťahavé pohyby, aby tieň nepôsobil ostro a jeho hrany boli rozmazané. Na riasy používam moju momentálne najobľúbenejšiu maskaru od Sigmy. Je vodiodolná a ako jedna z mála dokáže aj z mojich nejakých rias urobiť niečo. Pokiaľ nenosím umelé riasy, vždy používam práve túto maskaru. Pery chcem dnes jemné, preto používam krémový rúž. Nanesiem ho na stred pier a prstom ho rozmažem. Pery budú jemne zafarbené a zároveň nebudú pôsobiť príliš výrazne. Posledným krokom je už len lesk na pery, aby pery pôsobili šťavnato. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, určite nám dajte vedieť dolu v komentároch, čo by ste chceli vidieť na budúce, no a my sa vidíme pri ďalšom videu. From the shore amongst the waves, exactly where I